Kniha džunglí, vo dvojici sa to lepšie tiahne. Panter Bagheera, medveď Baloo a Mowgli práve utiekli z chrámu, kde kráľ Louie a jeho opice držali chlapca v zajatí. Pekne sme ich okabátili, smial sa Baloo. Len sa na nich pozrite. Opice vrieskali a zúrivo poskakovali. Bagheera si spokojne vydýchol, ale len čo boli v bezpečí, natiahol sa pohodlne na konári a vyhlásil s vážnou tvárou. Musíme nájsť bezpečný úkryt. Bezpečný úkryt? A prečo? Čudoval sa Baloo. Mali by sme to poriadne osláviť. Poďme si zaspievať a zatancovať. To bol celý Baloo. Mal rád zábavu. Bagheera bol naopak úplne iný než medveď. Vždy nad všetkým starostlivo premýšľal a neustále sa o ľudské mláďa bál. Musíme toho chlapca ochrániť, trval na svojom panter. A čo na to vravel Mowgli? Ten už bol dávno preč a hlavu si s tým rozhodne nelámal. Bol totiž presvedčený, že je prefíkaný ako panter a silný ako medveď. Mowgli si bol istý, že sa o seba dokáže postarať sám. Jeho domovom bola predsa džungľa. O všetko sa zaujímal a chcel objavovať nové veci. Naraz mu nad hlavou zašušťalo niečo v lístí. Jeho priatelia, medveď s panterom, to byť nemohli, tým predsa utiekol. Že by to bola jedna z opíc kráľa Louieho? Nevadí, veď on si poradí, pretože je rovnako dobrý ako panter alebo medveď. Tento raz mal viac šťastia než rozumu, pretože spomedzi listov naňho vykukla čudná veverička. V skutočnosti to bola poletuška. Pristála na konári a zvedavo si chlapca obzerala. Nikdy predtým nevidela ľudské mláďa. A Mowgli zase nikdy predtým nevidel veveričku, ktorá by dokázala lietať. Pretože táto veverička to vedela. Keď roztiahla predné a zadné labky, mala medzi nimi blany porastené srsťou, ktoré jej slúžili ako krídla. Pomocou nich dokázala plachtiť medzi konármi. Hej, počkaj, aj ja viem lietať, pozeraj! Predvádzal sa Mowgli a spustil sa pritom na liane. Chcel byť rovnako dobrý ako poletuška, lenže namiesto toho drysol na zem. Pravda, že Mowgli sa tak ľahko nevzdával. Skúšal to znovu a znovu, dokiaľ sa mu nepodarilo preletieť na lianách zo stromu na strom. Teraz už mu nič nebránilo, aby so svojou novou kamarátkou vyvádzal naplno. Stoj! Kričal na Mowgliho Bagheera, keď mu chlapec presvišťal nad hlavou. Vráť sa, Mowgli! Volal naňho Baloo. Chceli sme predsa spievať a tancovať. Ale Mowgli odpovedal, teraz nie, až neskôr. Bagheera sa za Mowglim rozbehol a snažil sa ho zastaviť. Kam sa tak ponáhľaš? Mowgli sa rozosmial. Predsa na 10. Mowgli to myslel vážne, pretože na druhej strane rieky zazrel veľký trz banánov. Teraz, keď dokážem lietať, ľahko sa tam dostanem, zaradoval sa chlapec. A potom si dám skvelú 10. Ale nevšimol si, že tam nebol sám. Pozoroval ho niekto, kto mal ešte väčší hlad než on. Bol to had Kaa. Ale, ľudské mláďa a poletuška, zasičal nenásytne. Dám si dvojitú 10. Mowgli sa spustil na liane, aby preletel cez rieku a poletuška svišťala vzduchom hneď za ním. Kaa síce lietať nedokázal, no za to vedel skvele plávať. Vklzol do rieky a rýchlo preplával na druhý breh. Trvalo mu to len malú chvíľku a ani na okamih nespustil z očí poletušku, ktorá nad ním spoločne s Mowglim preletela. Lenže potom sa to pokazilo. Mowgli spadol do vody. Zrejme sa pred spustením poriadne neodrazil. To nie! Vykríkol Mowgli, keď s ním liana mierila rovno do rieky. Poletuška otočila hlavu, aby sa pozrela, čo sa deje, ale to nemala robiť. V tej chvíli stratila rýchlosť a šplech. Spadla do vody hneď vedľa Mowgliho. Moje maškrty sú celé mokré, pochechtával sa Kaa, ktorý medzi tým vyliezol na strom, odkiaľ všetko pozoroval. Ale aj tak si na nich pochutnám. Kaa sa zavesil z konára nad riekou a natiahol sa smerom k Mowglimu a poletuške.
Potom obmotal svojim telom chlapca a vytiahol ho z rieky k sebe nahor. Poletuška sa medzitým vyšplhala na Mauglího hlavu. Začnem s tebou, Poletuška. Pozri sa mi do očí, zasičal pôžitkársky Ká. Maugli sa na hada nepozeral, pretože dobre vedel, aký je jeho pohľad nebezpečný. Pohľadom do očí totiž Ká svoje obete hypnotizoval. Tie potom zostali bez pohnutia a on ich mohol pohodlne zhltnúť. Úbohá Poletuška sa hadovi pozrela do očí a zostala stáť na mieste ako prikovaná. To bol koniec. Ká otvoril tlamu, už sa ju chystal prehltnúť. Ale Maugli, ktorému sa medzitým podarilo oslobodiť sa z hadieho zovretia, bol ozaj bystré ľudské mláďa. Využil to, že had na okamih nedával pozor a priviazal mu na chvost veľký kameň, ktorý potom zhodil do rieky. Pekne sa vykúp! Zaželal so smiechom prekvapenému hadovi, ktorého ťažký kameň stiahol do vody. Ká si bude musieť ešte trochu zaplávať. Maugliho malá kamarátka bola zachránená. Maugli! Volal z druhého brehu rieky Balú. Kde si, ľudské mláďa? Pridal sa Bagíra, ktorý stál vedľa medveďa. Tu som, mával na priateľov Maugli. Som tu so svojou novou kamarátkou. Vedeli ste, že vie lietať ako ja? Bagíra sa začudoval. Ako si sa ocitol na druhom brehu? Maugli len pokrčil ramenami. Preletel som ponad rieku. Ty mi neveríš? Balú sa smial. Veď ľudské mláďatá predsa nelietajú. V tej chvíli sa však Maugli spustil na liane a švih. V okamihu preletel cez rieku a skončil medveďovi v náručí. Keď im porozprával, čo sa mu prihodilo, boli naňho obaja priatelia pyšní. Nepozrel sa hadovi Ká do očí a priviazal mu na chvost kameň. Bol si prefíkaný ako panter, pochválil ho Bagíra. A silný ako medveď, dodal Balú. Maugli len spokojne prikyvoval, toto všetko predsa vedel už dávno.